psík, ktorý je samostatný a zároveň verný svojmu pánovi. Malý samuraj z Japonska, ktorý si vás získa nielen svojim vzhľadom, ale aj svojou inteligenciou. Dnes si predstavíme plemeno Šiba Inu. Pôvod Šiba Inu musíme hľadať v Japonsku, kde sa vďaka izolovanosti tohto súostrovia vytvorili špecifické typy psov. To viedlo k vytvoreniu 6 autochtónnych japonských plemien, medzi ktoré patrí aj najmenšie z nich Šiba. Využívali sa na lov, a to nielen vtákov, ale aj väčších zvierat ako jeleň, diviak či medveď. V záznamoch zo 6. storočia nájdeme zmienky aj o využití psov v skladoch obilia na chytanie myší a potkanov. Od polovice 19. storočia začali Japonsko navštevovať cudzinci spolu so svojimi psami, čo malo za následok, že japonské psy sa dostali do úzadia. V roku 1928 založil doktor Hiroshi Saito spolok pre zachovanie japonských psov a snažil sa tak zachrániť japonské plemená vrátane Šiby. Pôvodne existovali 3 skupiny Šiby, pomenované podľa miesta ich výskytu. Doktor Saito sa rozhodol im dať spoločné meno Šiba. V roku 1934 bol publikovaný prvý štandard plemena a Šiba spolu s ďalšími japonskými plemenami bola vyhlásená za prírodné dedičstvo. I keď po druhej svetovej vojne populácia Šiby skoro vymrela, dnes je Šiba jedno z najobľúbenejších plemien v Japonsku, našla si svojich priaznivcov po celom svete a dokonca dobýva aj internet. Za Šibami sme sa šli pozrieť do chovateľskej stanice Wakizashi of Tianito. Dobrý deň prajem, volám sa Tibor Tóth, som chovateľom plemena Šiba Inu. Začalo to ešte v roku 2010, keď sme kúpili prvú našu Šibu, Bronku. Plemeno nás zaujalo prvýkrát hlavne exteriérom, ale samozrejme aj povahové vlastnosti sú veľmi zaujímavé. Plemeno sa nám tak zapáčilo, že potom sme rozhodli importovať ďalšie jedince do našej svorky. Paralelne s tým sme založili už oficiálne chovateľskú stanicu Wakizashi of Tianito. Častokrát sme chodievali na výstavy aj do zahraničia. Mali sme veľa ocenení. Dodnes aktívne chováme. V chove teraz používame väčšinou vlastné línie, svoje vlastné odchovy, s ktorými som už teraz nesmierne spokojný, čo sa týka povahy, ale aj exteriéru a samozrejme aj zdravia. Aj teraz máme na dvore už psíka z vlastného odchovu 5. generácie. Šiba je najmenšie pôvodné plemeno Japonska, tzv. Autochtónne, že není to krížené žiadnymi inými plemenami. Štandard uvádza výšku u psíkov 39,5 cm s toleranciou 1,5 cm hore a dole. Súčky sú drobnejšie, tam štandard určí výšku 36,5. Váha u šíb je okolo 9 až 10 kg. Pre šiby ako exteriérovo sú najcharakteristickejšie plné líca, malé trojuholníkové stýčené uši a oči majú byť tmavo-hnedé, mandlového tvaru. Je typický ešte chvost, ktorý je vysoko nasadený. Je to dobre vyvinutý pes čulým, voľným pohybom. Štandard uvádza 3 varianty sfarbenia, a to červená, akože klasická červená s uradžinom, potom čierna s pálením a sezámové. U sezámových poznáme čierne a červené sezámové. U šíb je veľmi dôležitý uradžiro, čo znamená pelavú srsť na lícach, na ventrálnej strane končatín, na vnútornej strane chvosta a nad očami. U červených jedincov je to veľmi dobre kontrolovateľné. Zase u tých sezámových a u čiernych na hrudi vytvára uradžiro tzv. Motýliky. U šíb objavujú ešte neštandardné krémové sfarbenie, to je recesívny gén a jednoducho sem tam sa to vyskytuje v chove. Čierne jedince sú odlišné od tých
našich psíkov alebo plemien, ktoré chováme alebo poznáme v Európe, lebo oni sú tmavo-čierne s veľmi kontrastnými znakmi. U šíp preferujú Japonci čierne sfarbenie s červenou alebo sivou podsadou a oni vravia, že dobrá čierna šiba vyzerá tak, ako keby sme červenú šibu pretiahli cez komín. Šiba je v mnohých zdrojoch uvádzaný ako malý samuraj, ktorý sa nikomu nepodriaďuje. Je to čulý, verný, ostražitý pes. Je veľmi múdry, má pevný charakter, niekedy až tvrdohlavý a je dosť samostatný. Preto je niekedy potrebné dostatok trpezlivosti. Šiby majú v sebe dve odlišné vlastnosti a to je nezávislosť a oddanosť jednému pánovi a tieto vlastnosti majú byť v harmonii. Dá sa to dosiahnuť socializáciou a správnou výchovou. Keď sme začínali chovať šiby, niektorí nás chceli odradiť, že je to divý pes, ťažko sa s ním spolupracuje, sú neposlušné, nedá sa ich pustiť na voľnu a podobne. Nie je to pravda, len so šibami treba trošku inak správať a prísť na to, ako motivovať konkrétneho jedinca. Napríklad s maškrtou alebo hračkou. Je to veľmi inteligentné plemeno. Ľahko sa naučí povely, len treba správne motivovať. Veľmi dôležitá je socializácia. Šteniat, aby boli zvyknutí na ľudí, na deti, na manipuláciu. Treba im ukázať stále nové podnety. Samozrejme, všetko im nevieme ukázať, ale je dôležité, aby štenia vedelo, že od nových vecí netreba báť. U šíp chvost sa ukáže aj náladu toho psíka, teda ak je stýčený na chrbte, pes je kľudný, ale ak má pustený dole, pes je v strese alebo necíti sa v bezpečí. Plemeno je vhodné aj k deťom, s tým, že deťom treba vysvetliť, že ako sa správa so psíkmi, ako sa s ním manipuluje. Šiby sú veľmi čistotné, už 8-týždňové šteniatka väčšinou na 99% ovládajú hygienické návyky, nešpinia na svoje miesto a dávajú najavo, ak potrebujú vykonať svoju potrebu. Čo sa týka výchovy a výcviku, môžeme povedať, že sú šiby, ktoré bez problémov spravia aj s majiteľom aj BH skúšku, čo je skúška poslušnosti. Taktiež sú vhodné na psie športy, ako napríklad kurzing a agility. Pohyb nie je to náročné plemeno, denne stačí jedna dlhšia prechádzka a 2-3 kratšie. Starostlivosť o srsť je v období plznutia náročnejšia, vtedy ich treba až 2-3 krát do týždňa poriadne vyčesať, poprípade aj vykúpať. Čo sa týka stravovania, u nás naše psy preferujú viac mokrú stravu. Čo je také špeciálne u šíp, je to, že niektoré môžu mať nie alergiu, ale takú potravinovú intoleranciu, väčšinou na kuracinu. Je to viditeľné s tým, že majú výtok z oka napríklad. Veľmi dobre sa to dá eliminovať s špeciálnou stravou, napríklad monoproteínovými krmivami. Šiba je relatívne zdravé plemeno, nemajú veľa zdravotných problémov, ani neviem povedať konkrétnu chorobu, na ktoré je plemeno náchylné. Sem tam sa objavujú nejaké alergie a je to väčšinou u šíp, ktoré žijú v mestskom prostredí. U šíp robíme zdravotné testy na dyspláziu bedrových klubov a na luxácie patély. Preto je dôležité zaobstarať psíka s preukazom pôvodu, aby nový majiteľ dostal dobre socializovaného, zdravého psíka od zdravotne testovaných rodičov a veľmi dôležitý je aj pravidelný kontakt s chovateľom, aby chovateľ povedal všetky potrebné informácie o zdraví, o výchove, o strave psíka a ak je nejaký problém, aby našli spolu riešenie. Šiba ako plemeno
podľa mňa je vhodné pre každého, aj pre starších, aj pre mladších, aj pre rodiny s deťmi, aj pre aktívnych ľudí, aj do bytu, aj do domu, pretože šiby sú veľmi ľahko adaptabilné a veľmi ľahko zvyknú na životný štýl nového majiteľa. Dôležité je tam, aby sme dostatok času venovali svojmu psovi. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite ho podporiť lajkom, kanál odberom a vidíme sa na budúce.